Dobrý deň a vitajte pri podcaste Dotyk. Téma dnešného podcastu je úplne jasná. Je to mobilný telefón P40, všetky jeho varianty. Pokiaľ počúvate tento podcast 26. marca, v tom prípade práve dnes sa tento mobilný telefón predstavuje. My sme ho mali o niečo skôr, máme reálne skúsenosti, ako sa používa, čo vlastne je možné od neho čakať a ten, kto má tieto skúsenosti, je Roman. Pri tomto podcaste vás teda víta Ondrej. A mudrovať bude aj Roman, ahojte. Huawei má teda 26. marca veľký deň. Predstavuje svoje rodinné striebro, predstavuje najnovšiu rodinu mobilných telefónov. Roman, ty vieš, aké sú tieto modely a asi vieme aj ceny. Je to tak, Huawei predstavuje radu P40, čo sú telefóny, ktoré boli vždy zamerané na fotografiu a na Slovensku prídu v troch prevedeniach. Je to Huawei P40 Lite za 299 eur, potom štandardná verzia Huawei P40 za 799 eur a na Slovensku najlepšie vybavený telefón bude Huawei P40 Pro za 999 eur. Očakáva sa, že Huawei 26. marca vlastne predstavil, lebo vy to počúvate už po predstavení, aj najlepšie vybavenú lajkovú loď, ktorá má prívlastok Huawei P40 Pro Plus. Akurát tento telefón na Slovensku nebude v predaji, čiže my, čo sme aj testovali, tak to bol práve telefón Huawei P40 Pro. Prečo si myslíš, že tá najvybavenejšia vlajková loď nebude na Slovensku k dispozícii? U mňa predpokladám, že je to hlavne to vysokou cenou, pretože tam podľa nejakých špekulácií v prípade tejto najvybavenejšej verzie nevieme reálne nejaké ešte informácie, ale špekulácie boli, že tento telefón bude stať 1300 až 1400 eur a stále Huawei zápasí aj s faktom, že rad Huawei P40 nemá vo výbave Google služby, obsahuje iba Huawei služby a to jednoducho môže byť pre niekoho taká celkom silná káva dať za telefón 1400 eur a nemať tam Google služby. Dobre, teraz je éra koronavírusu. Treba povedať, že tento telefón sa predstavoval v Paríži, ale bolo to pravdepodobne bez prítomnosti novinárov. Bolo to v tom režime online, to znamená, dá sa sledovať toto predstavenie, ale neboli sme prítomní takejto konkrétnej udalosti. Napriek tomu sme mali ten mobilný telefón v ruke, pretože mali sme ho k dispozícii pár dní skôr, aby sme mohli pripraviť prvé testy a prvé skúšky, tak aby sme ich mohli odozdať našim čitateľom, poslucháčom a takisto aj divákom. Povedať, že sme pripravili aj video recenziu na tento telefón. Mňa by zaujímalo, čo je taký hlavný motív, že áno, toto je P40, ktorá sa odlišuje od P30 touto vlastnosťou. Čo to je, Roman? Tak ja dlhodobo používal Huawei P30 Pro a to bol telefón, ktorý bol zameraný na kvalitu fotografie. V prípade P40 Pro, okrem toho, že sa bavíme, že Huawei opäť vylepšil výkon, vylepšil dizajn, sú tam nejaké evolučné zmeny, tak tou najdôležitejšou novinkou, ktorú som si ja všimol, bolo výrazné zlepšenie predného aj zadného fotoaparátu, ale aj z hľadiska záznamu videa. Môžem povedať teda, že P40 Pro má na margo Huawei telefónov alebo v rámci Huawei telefónov má doteraz bezkonkurenčnú selfie kameru, čo je vec, z ktorej som sám prekvapený, že som z nej mal takú radosť a s obľubom som ju využíval, či už na fotenie selfie fotiek alebo aj pri natáčaní selfie videa. Tam sa bavíme o rozlíšení 4K 60 fps záznam videa pomocou predného aj zadného fotoaparátu. Ďalšia vec, ak sledujete pozorne tie technológie, ktoré Huawei prináša do svojich telefónov, tak už v prípade Mate 30 Pro sa objavil tzv. Filmový fotoaparát. Je to ultraširokouhlý senzor, ktorý nie je až tak moc ultraširokouhlý. To zorné pole je tam trošku užšie v porovnaní povedzme so Samsungom. Avšak tento fotoaparát alebo tento senzor je, povedal by som, že je taký všestranejší a aj pri tých ultraširokouhlých fotografiách dokáže zachytiť viac detailov a lepšie fotí aj v slabom svetle. Výborne sa hodí aj na natáčanie videa, kde okrem toho, že sa bavím o tej kvalite, tak ten zorný uhol je tam taký ideálny, že v kombinácii s tým, keď človek natáča s pomerom strán 21:9, tak to video má skutočne taký filmový zážitok. Takže ak by som to mal zhodnotiť, tak určite je to vylepšenie predného a zadného fotoaparátu. Ja viem, Ondrej, že ty teda používaš dlhoročne vlajkové lode Samsung Galaxy. Vidíš tam tiež takúto evolúciu, alebo takéto rozdiely medzi Galaxy S20 a Galaxy S10, alebo čo bola tá hlavná zmena? Že teda nech môžeme aj trošku polemizovať o tom, diskutovať, že či aj korejský výrobca, aj čínsky výrobca má tú víziu, ako posúvať tie telefóny ďalej. Či je taká rovnaká, alebo sú tam nejaké odlišnosti. Vylepšenie mobilného telefónu v oblasti fotoaparátu je spoločný menovateľ v rozličných značiek. Huawei a Samsung samozrejme sú v tom. V prípade S20, Samsung Galaxy S20, to vylepšenie bolo v prípade Ultra
modelu bolo výrazne napísané, aj stále je výrazne napísané na tom zadnom fotoaparáte. Je to číslovka 100, to znamená zoom 100-násobný. Ja viem, že v skutočnosti sa ťažko dá použiť ten 100-násobný zoom. Pôvodne tam bolo podľa mňa len 10 napísané a to je použiteľné, takže 10-násobné priblíženie. Takže keď ja to poviem, to porovnanie medzi S10 a S20, tam je minimálne 5 bodov, čo sa dá spomenúť, ktoré sú, ale ten najviacej viditeľný je jednoznačne ten fotoaparát, ale zadný fotoaparát v tomto prípade, ktorý je vylepšený tak, že je tam aj ten periskop, ktorý už myslím Huawei predstavil o niečo skorej, ako to bolo v prípade Samsungu. Rovnako je tu vylepšenie prednej kamery a hlavne je možné urobiť pomerne dobré video s prednou kamerou. Neviem, či aj to si skúšal. Videl som, že sme porovnávali selfie fotografiu medzi Samsung Galaxy S20 Ultra a P40, ktorú si testoval. Aké si zistil tie rozdiely medzi týmito dvomi modelmi ty počas tvojho skúšania? Je pravda, že v rámci nejakej prípravy aj na našu videorecenziu, aj na recenziu som spravil niekoľko rýchlych testov, ktoré boli zamerané aj na kvalitu prednej fotografie, aj predného videa. Poviem to otvorene, že na nejaký podrobný fototest ešte potrebujeme trošku čas a potrebujeme aj to, aby sa situácia upokojila teraz, pretože keď som v rámci nejakej prechádzky z roboty išiel v piatok večer fotiť do mesta telefónmi nočnú Bratislavu, tak necítil som sa úplne bezpečne, keď som tam handrkoval s 3-4 telefónmi a celé mesto bolo prázdne, maximálne tam boli nejaké individuá, keď to tak poviem tak slušne, čiže tedy som si tak uvedomil, že neviem, či je toto úplne dobrý nápad chodiť s telefónmi v hodnote 4000 a fotiť s nimi. Takže určite budeme porovnávať aj S20 aj P40 Pro, ale musím ešte chvíľku počkať. Ja možno ešte by som teda dodal, ako ty si spomínal, Galaxy S20 Ultra, tak práve protikladom Galaxy S20 Ultra je ten Huawei P40 Pro Plus, ktorý sa u nás nebude oficiálne predávať. Potom Galaxy S20 Plus, tak protikladom je Huawei P40 Pro, čo je práve ten telefón za 999 eur, ktorý bude ako ten hlavný prémiový telefón od Huawei na Slovensku. A potom klasická S20, tak tam je protikladom P40. No a práve, teda keď si spomínal aj ten 100-násobný digitálny zoom, tak Huawei P40 Pro Plus, strašný názov, tak má teleobjektív alebo ten periskop s až 10-násobným optickým zoomom by to malo byť. A tiež tá kombinácia rôznych softverových a hardverových techník by mala priniesť, že ten zoom tam bude rovnaký tiež 100-násobný. Ale čo je v prípade toho Huawei telefónu najlepšie vybaveného zaujímavé, je, že on tam teda kombinuje teleobjektív s 3-násobným optickým zoomom a potom periskop s 10-násobným optickým zoomom. Tam tá myšlienka je jasná, že keď človek fotí, tak jednoducho urobiť skok z jednonásobného štandardného fotenia na 10-násobný optický zoom, tak potrebuješ to niečím prekryť. Čiže Huawei ide takýmto smerom do toho, že tam pridal ďalší fotoaparát. Ale ako som povedal, Huawei možno ešte stále čaká, ako široká verejnosť zareaguje na jeho služby a tam som ja osobne zvedavý, že ako sa bude dariť telefónu Huawei P40 Lite, pretože P20 Lite, P30 Lite to boli bestsellery, ktoré boli vždy na prvých priečkach operátorov v rámci Slovenska dlhodobo a teraz príde P40 Lite, čo je ich priamy nástupca, lenže tam je práve tá otázka, že nemá to Google služby, takže ja som aj sám zvedavý, ako na to zareagujú predajcovia aj operátori, že či v podstate budú používateľov alebo teda záujemcov nejakým spôsobom na to upozorňovať, že pozor, tento telefón je trošku iný. Čiže tu možno aj otázka Ondrej na teba, že vedel by si žiť bez Google služieb v telefóne? Zamýšľal som sa prirodzene, pretože bol som na akcii, ktorú organizoval Huawei a bola zameraná práve na služby HMS. Huawei Media Services. Videl som, že sú viaceré aplikácie. Vyskúšal som si asi 2 alebo 3 a oni fungovali veľmi podobne, veľmi jednoducho, tak ako Apple, rovnako ako Android služby. To znamená, dali sa veľmi jednoducho používať. Videl som zároveň, že nie všetky existujú, že bude ešte chvíľku trvať, dokým sa to dostane do takého univerzálneho stavu, že všetko bude. No a na tvoju otázku, že či budem môcť žiť bez Google služieb. Sám si ma učil, že bude tam trocha problém s mapami, ale nakoniec sa ukázalo, že až taký veľký problém s mapami nie je a dajú sa používať aj Googleové mapy. Rovnako Huawei začína spolupracovať so spoločnosťou TomTom na mapových podkladoch a určite to nejako vyrieši. Rovnako si myslím, že tie základné aplikácie, ako sú mobilné bankovníctvo pre slovenské banky, bude čoskoro k dispozícii. Problém pravdepodobne bude s platením, ktoré na Slovensku na 100% nebude k dispozícii.
dispozícii v prípade mobilných telefónov Huawei, pretože Huawei Pay existuje, ale neexistuje v Európe, ak mám dobré informácie. A na to, aby sa dostal do Európy a do Spojených štátov, by sa musel dohodnúť s americkými spoločnosťami Visa a Mastercard, čo v momentálnej politickej situácii nie je možné. Takže to by mi veľmi chýbovalo. Ty si to vyriešil tým spôsobom, že si objednal púzdro, do ktorého je možné dať do mobilného telefónu a zároveň aj pridať tam platobnú kartu a simuluješ ten pohyb, že priložíš mobilný telefón, ale v skutočnosti platíš bezkontaktne kartou. Čo je fajn, ale sám vieš, že teda nie je to presne to isté, ako keď používa človek mobilný telefón. Vedel by som si to teda predstaviť, ale myslím si, že postupom času to bude ešte jednoduchšie, lebo to spoločnosť Huawei bude musieť nejakým spôsobom vymysleť tak, aby to bolo fakt úplne jednoduché, aby človek nad tým sa vôbec nezamýšľal, že či bude môcť tým žiť alebo nie. Veľká otázka je to, čo si začal. To znamená modely, ktoré budú predávané pre úplne širokú verejnosť, ktorých zaujíma, ako to fotografuje, ako to vyzerá, čo to stojí a vôbec ani len nepomyslia na to, že by to náhodou Google služby nemalo. To znamená telefón za 299 eur, taký najpredávanejší telefón s prívlastkom Lite. Ten, keď sa bude predávať len s tým spôsobom, že toto je ten telefón a stojí 299 eur a takto vyzerá a takto vyzerá jeho škatulka a teraz sa predá a potom doma sa príde na to, že ha, hopla, toto má nejaký iný aplikačný obchod. To by podľa mňa dlhodobo nefungovalo. Bude veľká otázka, ako budú vysvetľovať operátori, predajcovia, tí koncoví ľudia na tej predajni, že toto je trocha iný telefón, pozor na to, a takto nejak to funguje a toto povedať v jednej vete a tak, aby to ľudia pochopili, to nebude také celkom jednoduché a tu vidím veľkú úlohu spoločnosti Huawei Slovensko, aby to nejako urobilo. Lebo keď to neurobia, tak sa môže stať to, že tí ľudia budú z toho prekvapení, nebudú to chcieť používať a môže dojsť k tomu, že to začnú reklamovať, že to nemá tie služby, ktoré pôvodne telefón, na ktorý boli zvyknutí, mal. To znamená, je tu veľká úloha spoločnosti Huawei Slovensko, ako to urobiť. Ja by som rád ešte pripomenul, že máme na našej stránke www.tačit.sk podrobnú recenziu a takisto aj video k telefónu Huawei P40 Pro. Tam sú aj fotografie a takisto k dispozícii sú tam tvoje základné skúsenosti. A rovnako to video zachytáva rozličné možnosti použitia tohto telefónu. Hovoril si o tom, že video je urobiť pekné. Zaujímalo by ma, či je tam možnosť takého plynulého zoomovania, lebo toto ja postrádzam v prípade telefónu Samsung Galaxy S20 Ultra ako najväčšiu nevýhodu, že nemôžem plynulo nazúmovať, teda minimálne s tým programom, ktorý bol dodaný výrobcom. No, ako to povedať? Čo sa týka plynulého zoomu, tak je tam možnosť relatívne plynulo zoomovať, ale je to skôr tak, že dotkneš sa toho tlačidla na obrazovke a potom ako keby ten prvý krok je taký skokový, až potom sa to nejakým spôsobom začne plynulo zoomovať, ale nevyzerá to tak dobre ako povedzme, že na iPhonoch. Čo však je celkom užitočná vlastnosť je priame prepojenie s gimbalom DJI Osmo Mobile 3. Ten gimbal má nejaké hardwareové tlačidla, pomocou ktorých je možné ovládať funkcie zabudovanej aplikácie fotoaparát, ako ju má Huawei, bez toho, aby si sa musel dotýkať displeje. Čiže aj tam je možnosť zoomovať a keď teda si odmyslíme, že ten prvý krok je celkom taký skokový, tak potom už ten zoom relatívne plynulo ide, ale hovorím, stále v tomto smere nejakým spôsobom to zaostáva za klasickými videokamerami. Predovšetky sme sa venovali teda mobilnému telefónu a jeho fotoaparátu, ale mňa by zaujímalo, ako je to napríklad s batériou. Či vieš, koľko vydrží tento mobilný telefón, rovnako čo všetko je ešte v dodávke a aká je teda hlavne nabíjačka, či je tam bezdrôtové nabíjanie. A rovnako by ma zaujímalo, či je tam aj nejaký kryt, lebo keď spadne ten mobilný telefón, mohlo by ma to mrzieť. A rovnako displej. Ako to vyzerá s displejom a dneska aj populárne také krivky sú fajn. Ako je to so zakrivením v jeho prípade? Si mi dal celkom veľa otázok, ale poďme teda postupne na to. 4200 mAh batéria, čo je vlastnosť, ktorá sa medzigeneračne oproti P30 Pro nemenila. A práve Huawei bol povedzme jeden z hlavných, alebo jeden z prvých výrobcov, ktorý začal takto presadzovať batérie s veľkou kapacitou. Aktuálne mám pocit, že sa to už nejakým spôsobom ustálilo a že už dobehla aj konkurencia. Je tam 40W nabíjanie, 27W bezdrôtové nabíjanie, čo sú opäť parametre, ktoré už boli v prípade P30 Pro alebo Mate 30 Pro. Displej má 6,58 palcov. Je to OLED displej, je mierne zaoblený, ale akože vyzerá krásne. Keď som chytil ten telefón do ruky, tak hneď na prvý
pohľad som videl, že ten rozdiel medzi P30 Pro a P40 Pro je absolútne viditeľný. A teda čo je zaujímavosť je, že on je zaoblený po všetkých štyroch stranách. Neviem teda reálne, že či to má nejaký praktický prínos, ale vyzerá to inak. Teoreticky sa špekulovalo o tom, že by to mohlo umožniť, keď ten telefón padne na zem, že nejakým spôsobom, aby dopadol na tie hrany, aby sa nerozbil displej, ale toto som neskúšal. Takže tak to vidím. A ja teda ešte keď sa vyjadrím k tým Huawei službám, tak aj na túto tému máme podrobný článok na tačit.sk, pretože P40 Pro je v podstate nejaký môj tretí telefón s Huawei službami. A priznám sa, že keď som používal Mate 30 Pro, tak prvotný dojem bol taký, že ježišmaria, bez tých Google služieb asi nebudem vedieť žiť. Hlavne z toho hľadiska, že nevedel som nájsť adekvátnu náhradu za obchod Play, pretože App Gallery od Huawei je super, ale nie všetky aplikácie, ktoré ja používam, sú tam. No a potom som našiel celkom užitočnú aplikáciu Aurora Store, ktorú dávam aj vám do pozornosti, ak niekedy budete mať telefón s Huawei službami, pretože toto je neoficiálny klient pre obchod Play. Treba povedať, že jeho používanie nejakým spôsobom je proti pravidlám Google, takže neprihlasujte sa do tohto obchodu pomocou vášho vlastného Google účtu, pretože by vám ho mohol Google zabanovať, ale dá sa tam využiť funkcia, že anonymného prihlásenia a v takom prípade sa dajú stiahovať tie aplikácie, ktoré sú bezplatné. Sú tam aktualizácie, čiže toto je vec, ktorá mi naozaj uľahčila ten prechod na Huawei telefóny s Huawei službami. No a namiesto YouTube odporúčam aplikáciu NewPipe. Treba si to dať do vyhľadávača NewPipe a je to alternatívny klient, ktorý ponúka aj také funkcie, že nemá reklamy, umožňuje sledovať videa obraz v obraze aj v rámci iných aplikácií a tiež funguje prehrávanie na pozadí. Keď niekto používa YouTube na prehrávanie hudby, tak tento NewPipe je úplne úžasný v tom zmysle, že on to podporuje a funguje to bez toho, aby ste museli čokoľvek platiť, lebo YouTube to podporuje iba pri platenej verzii YouTube Premium, čiže toto je naozaj výborná aplikácia, ktorú som si obľúbil a odporúčam ju. Dobre, to sú všetko informácie, ktoré sú fajn pre človeka, ktorý si kúpi tento mobilný telefón, má Huawei služby, takže na našej stránke nájde možno aj neoficiálne návody, ako sa dostať k aplikáciám, ktoré by tam pôvodne neboli, rovnako ako vyriešiť rozličné alternatívy. Zaujímalo by ma, či ty si našiel nejakú takú aplikáciu, ktorá sa nedala nahradiť niečím už oficiálnym alebo neoficiálnym spôsobom. V podstate, ako si už hovoril, bezkontaktné platenie telefónom aktuálne nie je k dispozícii. Chodím s telefónom, vedľa ktorého mám položenú platobnú kartu, ale tak uvidíme, ako to bude časom. Treba povedať, že z viac ako 50 aplikácií, ktoré ja používam, tak jedna až dve aplikácie nešli reálne vôbec pustiť kvôli tomu, že neobsahuje telefón Google služby a pritom tam niekedy úplne stačí, že tá aplikácia umožňuje iba prihlásenie cez Google a už to znamená problém v prípade toho Huawei Mobile Services telefónu, že jednoducho tá aplikácia sa nevie prihlásiť do vášho konta tým, že tam tie Google služby nie sú, čiže budú to musieť vývojári špeciálne upraviť, špeciálne pre Huawei a potom to tú aplikáciu svoju vypublikovať v Huawei App Gallery obchode. Ja za seba poviem teda, že 365 banka aktuálne je tak naviazaná na Google služby, že na Huawei telefóne nejde, ale podľa mojich informácií Huawei Slovensko priamo rokuje s 365 bankou, ktorá by mala sprístupniť 365 bank aplikáciu špeciálne pre Huawei telefóny. A druhá vec, čo ma trošku mrzí, je aplikácia Curve. To je v podstate platobná karta, ktorá sa dá nejakým spôsobom spárovať s inými kartami a namiesto 4 platobných kariet môžete nosiť iba jednu kartu a v rámci tej aplikácie sa potom prepínate, keď idete platiť, že z ktorej vašej karty sa to strhne. No a táto aplikácia mi nefunguje, takže to vidím aktuálne ako dosť taký veľký škrt cez rozpočet. Veľmi pekne si povedal názov tej aplikácie a dúfam, že keď to napíšeme, že to bude stále tak pekne vyzerať. Mňa by teda zaujímal tvoj pohľad do budúcna, lebo jednoznačne ukázal Huawei hardverovo najlepší telefón a celú skupinu mobilných telefónov. Na Slovensku sa teda budú predávať len nižšie modely, ale napriek tomu tam bude tá verzia Lite, ktorá bude zasahovať úplne bežných ľudí a bude fakt naozaj závisieť od toho, ako sa s týmto bežný človek vysporiada, čo sú to Google služby, čo sú to Huawei služby a že teda niečo sa tu zmenilo. Ale napriek tomu si myslím, že toto sa im môže podariť, keď budú mať dobrú osvetovú politiku. Myslím si, že z ich strany by bolo teraz správne investovať do toho, že áno, je tu nový mobilný telefón, ktorý má troška iné používanie a troška iné aplikácie, nezakrývať to nejako. A myslím si, že by mali aj nejakým spôsobom inštruovať tých predajcov, aby to robili. Tak ono, určite toto bude potrebné, keď sa v podstate pozrieme, že prvý telefón typu HMS, teda Huawei Mobile Services, ktorý sa predával na Slovensku, bol Huawei Mate 30 Pro, bol v podstate iba v obmedzenom predaji v jednom obchode Planeo Electro a tam vždycky asistoval nejaký človek z Huawei, ktorý vysvetloval, ako to je, ako sa tam dajú dostať tie aplikácie, pretože Huawei má tiež výbornú aplikáciu Phone Clone, ktorá umožňuje skopírovať dáta aj aplikácie zo starého telefónu do nového. Tak oni už práve v prípade toho Mate 30 Pro si to nejakým spôsobom testovali. Je jasné, že keď P40 sa
sa bude predávať takým tým štandardným spôsobom predaja u operátorov aj v bežných obchodoch, tak nebude možné ku každému telefónu mať nejakého človeka, ktorý to bude vysvetľovať, ale je jasné, alebo očakávam teda, že Huawei bude práve vyvíjať tieto aktivity a bude otvorene rozprávať tým ľuďom, ako to je, aké tam môžu byť nejaké obmedzenia a aké v podstate, že niekedy možno bude treba spraviť nejaký malý kompromis. Do budúcnosti ja predpokladám, jak Huawei podľa mňa čakal na ten Google a tým, že nič sa nedialo, tak si povedal, že sme druhý najväčší výrobca na svete telefónov, tak si môžeme vyskúšať alebo máme peniaze na to, aby sme rozbehli svoj vlastný ekosystém. To sa práve teraz deje. Viem si predstaviť, že možno, že aj pokiaľ by sa situácia s Amerikou nejakým spôsobom upokojila, tak o rok až o dva si trúfam povedať, že Huawei už nebude potrebovať tie Google služby. Možno bude potrebovať Mastercard a Visa, aby mohol spustiť Huawei Pay v Európe aj na Slovensku, ale už to nebude o tom, že on teda bude potrebovať do svojich telefónov predinštalovať obchod Play a všetky tieto Google služby. Samozrejme, že je tam viacero tých premených, možno záleží aj od toho, ako sa vývojári k tomu postavia, ale treba reálne povedať, že tie nástroje, ktoré vývojári potrebujú, prišli plnohodnotne až niekedy koncom januára, čiže oni doteraz mali 2 mesiace iba na to, aby ich dokázali implementovať a hrali sa s nimi. Ja som fakt zvedavý, ako to bude vyzerať povedzme o pol roka, keď sa bude predstavovať Mate 40. Možno aj aké bude to povedomie ľudí, aký bude názor a prístup vývojárov, aký bude názor ľudí, ale nielen tých technologických nadšencov, ale aj práve tej širokej verejnosti, ktorá si pôjde kúpiť P40 Lite, pretože aj o tomto som tiež písal komentár na našej stránke tachit.sk, že podľa mňa Huawei P40 sú zlomové telefóny pre tohto výrobcu a nejakým spôsobom zadefinujú aj ďalšie smerovanie, pretože ak Huawei toto prežije a tým ľuďom ten P40 Lite predá a oni budú spokojní s tým, že to nemá Google služby, ja teda akože tým, ak používam P40 Pro, tak som si na to zvykol a poviem, že dá sa s tým žiť, ale ja k tomu inak pristupujem, keď som povedzme recenzent, rád skúšam nejaké nové veci, ale uvidíme, ako teda k tomu budú pristupovať tí bežní ľudia, ktorí niekedy možno im vyhovuje, že majú nejaké pohodlie alebo používajú niečo, čo veľmi dobre poznajú, hej? Lebo predsa len tuto bude to vyžadovať nejaké určité zmeny, takže uvidíme, ale keď P40 prežijú bez problémov, tak si trúfam povedať, že tým vlastným ekosystémom pôjdu ďalej a už s pribúdajúcim časom budú čoraz menej závislí od Google. Myslím, že o telefóne P40 sme povedali úplne všetko. Ešte raz pripomínam, že podrobnú recenziu, takisto videorecenziu nájdete na webovej stránke www.tachit.sk. Sú tam tie naše prvé skúsenosti, rovnako aj video je pripravené v profesionálnej kvalite, tak prosím, pozrite si to. Na záver by sme vám radi pripomenuli, že náš podcast Dotyk nájdete v obľúbených podcastových aplikáciách Apple Podcasty, Google Podcasty, Spotify či Podbean. Nezabudnite kliknúť na odber nášho podcastu, aby ste nezmeškali ani jeden diel. Ak nás priamo v aplikácii ohodnotíte, pomôžete nám šíriť podcast medzi ďalších ľudí. Vaše nápady a pripomienky môžete posielať na adresu redakcia@tachit.sk. Z dnešného vydania podcastu sa s vami lúči Ondrej a Roman. Ahojte.